Či už ste vodič začiatočník, alebo už máte pod kapotou nabehaných pár stoviek tisíc kilometrov, parkovanie je vždy tak trochu oriešok. O parkovaní v parkovacích domoch ani nehovoriac. Nie preto divu, že sa človek už od úsvitu automobilov snaží sám sebe parkovanie uľahčiť. Najrôznejšie kamery, parkovacie senzory, natáčanie koliec zadnej nápravy. Takže auto môže zaparkovať doslova na petníku. Všetky tieto systémy ale doteraz vyžadovali spoluprácu vodiča. Žiadny z nich neumožňoval vysadnúť z auta, odísť a nechať ho zaparkovať po vlastnej osi. Aspoň donedávna. Jeden z prvých parkovacích domov s automatickým parkovaním vznikol v Paríži. Bol vybavený výťahom, ktorý rozvážal autá do rôznych poschodí, kde ich následne úhľadne parkovali profesionálni vodiči. V priebehu 20. storočia sa objavil rad variácií tohto systému. Od parkovania na princípe paternostera zakopaného v zemi až po väčšie množstvo výťahov obsluhujúcich komplikované zariadenie, ktoré vyzerá trochu ako automat na chladené nápoje. Len namiesto plechoviek v ňom odpočívajú vozidlá. Vždy však išlo o jednoduchý mechanický princíp, rampy a výťahy prepravujúce zaparkované autá. Práve preto je systém Automated Valet Parking, ktorý predstavila spoločnosť Bosch v spolupráci s parkovacími domami APCOA, unikátny. Ide totiž o prvý skutočne autonómny systém parkovania na svete. Ak máte automobil vybavený určitou funkciou, jednoducho prídete do parkovacieho domu, zaparkujete na odstavnej ploche, vystúpite a odovzdáte riadenie centrálnemu systému. Ten prevezme kontrolu a pomocou kamier a senzorov vaše vozidlo sám bezpečne odvezie na vopred určené miesto. Pri parkovaní ale celá vec nekončí. Zaparkované vozidlo je možné automaticky umyť alebo v prípade elektromobilu nabíjať. Dobité vozidlo následne uvoľní miesto ďalšiemu a nevytvára prestoje. Chytré senzorové systémy navyše dokážu počas pohybu vozidla rozoznať každú prekážku, vrátane ľudí, ktorí by sa po parkovisku chceli prechádzať a včas zabráni kolízii. Technológia uľahčí parkovanie hlavne vodičom, ktorí už nebudú musieť napínať svoje nervy okolo ostrých zákrut a úzkých prejazdov v parkovacích domoch a riskovať odretý lak alebo rovno karambol. To, čo znie ako sci-fi, už v súčasnosti funguje v parkovacom dome P6 na štutgartskom letisku. Spoločnosť APCOA momentálne plánuje rozšírenie systému do ďalších 15 parkovacích domov po celom Nemecku. Autá síce zatiaľ sami zaparkujú len v jednom dome na svete, ale nebude trvať dlho a starosti vodičov s týmto náročným úkonom na dobro zmiznú.